Tony reprezentuje mesto Veľký Krtíš a naše rozjebané ulice, bloky. This is a Cinema Beats production. Takmer každé jedno decko, ktoré má ponďaté detstvo, chodí na ulicu a bere to skurvené svinstvo. Ruky si podá ulicou a hľadá na ulici kamarátov, takých, ktorí žijú v tom istom, čo on. Za to všetko môžu poďakovať svojim jebnutým rodičom, lebo výchova svojich detí bola o ničom, Yo, Tony. Vždy ich iba byli jak psov, mladili, to ich donútilo k tomu utekať z domu. A potom došlo k tomu, že každý jeden z nich ochutnal tú vyjebanú skurvenú drogu. Alkohol a drogy ich upokojovali, lebo po každej jednej dávke už netrpeli, ale sa smiali, robili si stavy, začalo sa im to páčiť, no tak si svoj pojebaný život šli tým ničiť. Čo ich nutí k tomu je veľa dôvodov. Prečo deti drogujú, prečo kurvy stopujú, prečo si vlastný život berú, jebu. Tých dôvodov je veľa, buď to zapričinia rodičia alebo priatelia. Ľudia nevedia, čím si tieto deti prechádzajú, len ich obchádzajú. Sú to feťaci a kurvy tak na ne aj tak pozerajú, ale nevedia, že prečo to robia. Drogy z nich spravili chodiace mŕtvoly, aj keď ešte žijú a srdce im bije. Ale droga ich raz zabije a rodičom jedno je, či im syn droguje, či im dcera stopuje. Ale raz im jedno nebude, keď im dieťa z tohto sveta odíde. Inhalanty ich raz pod zem dajú, sami sa o to postarajú, svoj život piči majú, keď lásku od nikoho nedostávajú. Čo nutí 16-ročnú kurvu ukazovať starému degešovi pičku? Pojebala si tým život, lebo už na prsteníku nikda v živote nebude mať obrúčku. Lebo jej zamestnanie je robiť v meste kurvičku, takto si na ulici zarába, že si svoje telo predáva a s vlastným životom zahráva. Ide si svojou pracou a robí si ju dobre, ale čo bude mať z toho, keď na pohlavnú chorobu zdochne? Takto si terejšia mládež ničí životy, že berú drogy a fajčia skazené kokoty. Ale čo ich tomu núti, nevie nikto, iba len oni. Čistú a holú pravdu nedokáže presne opísať ani len Tony.